Je príjemné zobudiť sa ráno svieži a oddychnutý v hotelovej izbe ďaleko od pohodlia domova. Nebýva to samozrejmosťou, tu v Dudinciach sa však spí výborne. Keď sa vstáva s úsmevom, človeku hneď lepšie chutí. Raňajkový bufet hotela je pestrý a podľa mňa si vyberie každý. Ráno bez kávičky si neviem predstaviť a tu v hotelovom lobbybare ju robia naozaj vynikajúcu. Ale čo milujem najviac, sú kúpeľné oplátky. Tak, a teraz už horsa na procedúry. Ako prvú vyskúšam masáž. A keď už som v Dudinciach, mala by som vyskúšať unikátnu dudinskú minerálnu vodu, ktorá je tak jedinečná, že podobnú nájdete už len vo Francúzsku a v Japonsku. Je na čase oddychnúť si vo wellness. Ak po procedúrach vyhladnete, vrelo vám odporúčam skvelú reštauráciu Rubín. Ďakujem. Kúpele v Dudinciach splnili moje očakávania a rada tento zážitok doprajem aj mojim rodičom. Jednoducho si vyberiem z ponuky na webe a o pár minút mám pre nich nezabudnutelný darček.